Je v tom vari viac ako symbolika, že október je vnímaný ako mesiac úcty k starším. Práve v tomto mesiaci folklórna skupina Poludnica a tanečná skupina Seniorka pripravili program zostavený z najúspešnejších choreografií, ktorý pomenovali Vytvorené s láskou. Námet, scenár a réžia magistra umenia Elena Chovanová, hudba Tibor Plch. Tento program nie je venovaný len najstarším občanom, ktorí dostali pozvánky, ale je určený aj širokej verejnosti, všetkým, ktorí sa chcú stretnúť so scenickým tancom a poznať porúbsky folklór. Želáme si len, aby tento program oslovil, dodal síl a hlavne veľmi veľa pozitívnej energie. Preto nezabudnite, prosím, v nedeľu 15. októbra o 14. hodine v Kultúrnom dome Vytvorené s láskou.